Ofenzíva čínskych aut a automobiliek je v plnom prúde. Nie len v Európe, ale už pomaly aj na Slovensku. A ja o značke MG, ktorá teda pôvodne veľmi známa tým automobilovým fanúšikom a takým petrolheadom z Británie, teraz prichádza v úplne iných vozidlách. Mne to tak prípada, ako keby to bola taká soda bikarbóna. Hej? Alebo takým olejom podmazať trošku Európanom, kupovať vlastne čínske vozidlá pod rúškom niečoho, čo vlastne asi poznáme. No. Toto je naša prvá skúsenosť s reinkarnovanou značkou MG, teda vo vlastníctve čínskeho výrobcu, pretože z toho modelového radu MG HS máme prvýkrát možnosť zajazdiť s týmto SUV. Samozrejme, že už je na trhu aj jeho plug-in hybridná verzia, ale ja na rovinu poviem, že radšej by som volil túto 1.5, v žiadnom prípade by som do plug-inu zatiaľ nešiel, pretože aj cenovo je to veľmi príbuzné. Preto sa nespreveríš svojim presvedčeniam, nie? No, ale keď hovoríme o reinkarnácii, tak treba povedať, že aj dizajnovo je to zatiaľ nie veľmi vyzreté, je to také sotva vyliahnuté, nájdeš na tom aute veľa vecí, ktorými sa výrobca inšpiroval v Európe, alebo teda v autách už známych, povedzme japonských, áno, či už je to predná maska so svetlami z Mazdy, ja som si všimol napríklad T-Rockové, hen tie 5-uholníkové, či koľko uholníkové hmlovky, na môj vkus je ten dizajn dosť taký hravý, možno až príliš a taký trochu nesúrodý, ale pravda je, že ľudia prijímajú toto auto takmer značením. Dokonca si kývajú a ukazujú naň. Toto je úžasné, že je to tu niekoľko mesiacov v ponuke. Nevnímal som to tak, samozrejme mám na to taký ten, vieš, taký ten šedý zákal, keď to auto máme na test, zrazu ho vidím všade. Nie len to. Mne to pripomína motorkárov, človeče. Na to auto si ľudia zdravia, keď idú vzájomne oproti sebe. Som to videl niekoľkokrát a oranžové auto mávalo na teba alebo také tej tehlovej farby, lebo to, čo oni ponúkajú na laky, to sú také lentilky. Také cukríkové farby. Niekomu sa to môže páčiť, niekomu povedzme menej. Aj množstvo chrómu je neprehliadnutelné, lebo v Číne chróm znamená, že si bohatý. A navyše na dverách tiež také dekorácie, ktoré podľa mňa nie úplne tvárovo súvisia, ale dobre. Prosto niekomu sa to môže viacej pozdávať. Čo sa mne páči zo zadnej strany, kde sú evidentne svetlá inšpirované podľa mňa z Mercedesu, čo zase nie je problém, ale sú tam dve plnohodnotné tučné koncovky výfuku, čiže Čína úplne ignoruje tieto naše úchylné predstavy bruselských úradníkov, že keď auto nemá výfuk, nemá emisie. Tá faloš nemá dno. Tá faloš v Európe naozaj nemá dno. Pre mňa je to naozaj roztomilo hravé, baculaté auto. Páči sa mi skutočne úprimne, napriek tomu, že je pozliepané ako novinové výstrižky, keby si sa chcel dať dohromady, páči sa mi. A som veľmi zvedavý, čo mi o ňom porozprávaš, pretože na mňa pôsobí takým veľmi vľudným, prívetivým dojmom. Je zaujímavé aj veľkostne, lebo keby sme ho mali porovnať s k nám najbližším poviem, typom, no tak Kodiak a Karoq, tak je niekde medzi nimi, pretože od Kodiaka je o 10 cm menšie, kratšie aj s rázvorom, ale od Karoqa o 20 cm dlhšie a zhruba tiež o 10 cm dlhší rázvor. Čiže je to niekde medzi tým, ale je to fakt kúsisko auta. Tak, na ten vnútorný priestor a batožinový priestor sa tým pádom veľmi teším, lebo už Karoq je auto, ktoré priemernej slovenskej rodine, nie mnohopočetnej, by malo absolútne luxusne postačovať. 457 cm živej dĺžky a 272 cm rázvoru naozaj nie je málo. Trošku mi je ľúto, že je skromná ponuka motorov, ale poďme sa na motor pozrieť, pretože tam je 1.5 benzínová TGI s priamým strekovaním. Dobre, tak dúfam, že toto nie je znakom, že tú kapotu bude treba otvárať naozaj často. Čiže ty, dobre. To je pochvala, pretože sú tu fakt dve vzpery, ktoré pomáhajú zdvíhať kapotu nad týmto motorom, ktorý má v sebe celkom veľa takých tých riešení technických, ako je, ja neviem, Twin Scroll Turbo, alebo Wastegate elektronicky riadený, alebo sú tu vodou chladené zvody, ktoré prispievajú samozrejme k lepšiemu teplotnému komfortu celkovému. A ja neviem, olejové čerpadlo s premenlivým objemom, čiže veci, ktoré by mali prispievať pochopiteľne aj k zníženiu emisí, respektíve spotreby. No a ja chcem podotknúť, že mnohé z tých vecí nie sú len tak tuto ušmodrchané
v práve vzniknúších firmách čínskych, ale sú to mnohé známe v automotív branži etablované spoločnosti. Absolútne, nájdeš ich na podvozku, nájdeš ich v prevodovke, nájdeš ich na motore, takže síce skladačka, tak ako dizajnovo, ale skladačka z dobrých vecí. Škoda len, že prevodovky sú tu len teda dva typy. A motor iba jeden. A motor iba jeden. 6-stupňový manuál s tým istým výkonom, alebo 7-stupňová dvojspojka. No a keďže má turbo, tak môže mať aj rôzne výkonové verzie? Alebo nie, stále je to 119 kW, 162 koní a 250 Nm, čo je pre nás tak akože na spodnej ryske olejovej, že minimum, ale dosť je. A výbavu máš vlastne len 4 k dispozícii verzie. Zaujímavo sú tak preskakované, že začíname najnižšou verziou so 6-stupňovým manuálom, druhá verzia je automat, tretia verzia je zase manuál a štvrtá exkluzívka, najnabúchanejšia. Krátka všetkým, čo dnes autá majú, exkluzívka s automatom. Ďalší! To by sa mu nestalo, keby nakupuje na filtre a oleje.sk. Dopraj aj ty svojej mašine len to najlepšie. Podľa tohto sa dá orientovať, čo myslíš, človeče, toto čo je? Keď si robia ľudia srandu, že sú veľmi skomprimované obrázky alebo videá na internete, že čím to natáčali, kalkulačkou, tak toto je kalkulačka, tak to vyzerá v priamom prenose. Príjemné je, že toto vie aj kvázi to, čo vedia tie prémiové autá z Európy, ale to je len veľmi slabý odvar toho, veľmi slabý. Až toto je akvarel, to je normálne malované štetcom. Olejo, paľba, človeče. Vieš, čo ma ale vyrušuje na tom? Čína je predsa producentom tej elektroniky a toho všetkého. Hej. No a to s tým pípaním, ani nechoď bližšie, lebo vyskáčeme z auta. Počkej. Lebo, priateľu, to, čo ťa čaká, to si ešte nezažil. Čo si sa zblázni? O tebe to nevadí. Počkaj, a toto musíme... Tak daj to tichšie niekde, ja ti držím palce. Čo? Daj to tichšie. Nie, nedá sa. Stop. Počkaj. Toto neviem, čo je. Dynamicky, staticky. Nič. No počkaj, tak toto urobme inak. Počkaj, normálne dajme si takto mikrofóny. Toto musíme... Počkaj, urobme to takto, že dajme si mikrofóny takto, aby ste cítili ambientný zvuk. Hej, takto, rozprávaj takto. Tak akože ja hovorím na teba, ty hovoríš na mňa. Takto rozprávaj, hej, a ty teraz prichádzaš nejaké prakáške. Akože normálne sa bavíme, že mami, najdeme nakúpiť. Jasné, po túto je zľava, len to daj pozor, mamička, keď parkuješ. Tu už si dosť blízko. Kamaráde, nic sme neurobili, hej, čiže... Čo si vlás? Toto je zatrest. A ty teraz vezmi jednu vec. Môžeš to, prosím ťa, môžeš... Čo si mám zobrať? Čo si mám zobrať? Alex, ja nie som ochotný sa s tebou baviť. Dobre, dáme si kontaktný zvuk. Keď sa mi toto stalo prvýkrát, ja som myslel, že vystrelím cez strechu z auta. Ja som otváral okna, aby ten hluk mal kam ísť, lebo nedá sa to stíšiť. Ale ešte si vezmi takú vec. Bábetko ti spinka v aute. Prišli ste domov, hej? Teraz cúvaš do garáže, alebo len okolo svojej brány. A trošku netrafíš, hej. Alebo na parkovisku k iným autám. Toto tu je na infarkt pre starších. Musím s niečím priznať. Keď si mi to hovoril, lebo však bol si prevziať auto, máš pár kilometrov. Hej, už jasné, Čabák preháňa, že čo? Prisahám, hovorí. Maroško, zase sa robí zaujímavý. Však to už, ja, lebo ja to robím signál, úplne bežne. Aký však, už môže byť signál parkovacieho asistenta. Prišiel som domov, mňa tak myklo, že som myslel, že hovorím, čo ide vybuchnúť, alebo čo? Strašné. No dobre, no, čiže parkovanie, zážitok, ináč mi normálne zaľahlo v ušoch. Ale vráťme sa do interiéru. Tak, ako som hovoril na úvod, že skladačka. Aj tu je to do veľkej miery skladačka. Nie zlá, nie škareda, len prosto usmievaš sa, lebo kruhové dízy, o ktorých sa píše v tlačovej správe Mercedesu. S takýmto joystickom tuším aj BMW došlo. Áno, hej, Sport Steptronic, áno. Na dverách nájdeš ovládače napríklad... Z VW Group a tak. Aj tu. A volant. Na volante. No. Samotný volant je trošku tenší, ako ja mám rád, a má tie švy, ktoré robia trošku také akože mozolčeky. No, tak je to vážne? Také, no, keď ho budeš... Myslíš, koľko kilometrov na tom urobil? No, keď budeš dlho s tým... Nie, že by som mal mozol, a proste to sú také tie drsné švy, ale inak samotným akože spracovaním, alebo teda tej kože je to veľmi príjemné, až na tie švy.
z sedadla, hneď ako som si sadol, hovorím, čo som ja tak vysoko, poďme nižšie, to si mi tuším aj ty hneď potvrdil. S tým ja už nebojujem, proste, lebo aj moja sedačka je nastaviteľná elektrický, ale tvoja je výškovo, moja nie, ja môžem len posúvať. Ja len pripomínam, že sme v najvyššej možnej výbave, hej, čiže to nie je v tej rovine, že možno by to nejaká iná verzia mať nemohla. Keď tu niečo frfleme, už sa to nedá mať iná. Tak. Lebo toto je to najlepšie, čo sa od MG v HS-ku dá získať. Asistenčné systémy, ktoré tu sú, MG Pilot. Ó, to znie veľmi múdro. Múdro, to znamená, len sa trošku zase inak ovládajú. Hej, máš samostatnú páku pod smerovkovou, ktorou vlastne zapínaš adaptívny tempomat, aj mu povieš, že chceš ísť, aj koľko chceš ísť, za zdvíhaním páčky dávaš. Áno, áno. A potom máš lane assist, ktorý môže byť buď pasívny, alebo aktívny a vieš si ho zapnúť. A v tejto chvíli auto celkom slušne chodí, drží stopu, aj vie v zápche fungovať, vie nasledovať predchádzajúce vozidla, vie aj zastaviť, ale po pár sekundách sa už nerozbehne. Hej. No a bol som zvedavý, čo urobí, keď teda už to chceme porovnávať, hej, keď začne signalizovať, že držte volant, tak on síce začne pípať, ale nezastaví. Čiže nie je to ten najvyšší, tá najvyššia úroveň, že drgne ťa, zapípa, a začne brzdiť a ide k Ukrajinci. Čiže toto už povedzme nevie, ale má aj pre mňa veľmi ťažko viditeľné stráženie mŕtvého uhla, lebo teda ty máš rád slepého, ale toto je fakt, že slepé, lebo tu je taká kontrolečka, že musíš sa veľmi pozrieť. Ja som sa normálne pozrieť, kde to je? No, takže pán Boh zaplať za veľké slonie uši a veľké zrkadlá. Naozaj, musím tie polarizačné okuliare dať dolu úplne, aby som si toto všimol, to je neskutočne neergonomicky umiestnené. A to je jedna z tém pri tých čínskych autách, to si začínam uvedomovať, lebo nie je to jediné auto z Číny, ktoré máme možnosť vyskúšať, už ich pár bolo a ešte asi veľa bude, že tá veda, ono je to vedný odbor, ergonomia, hej, a vôbec také tie zvyky, lebo aj napríklad tuto, takáto velikánska líšta tu je a ja som krásne, už niekoľko do toho krát bol, že dobre, však veď to bude dotykové, chápem, a potom mi došlo, že to, čo je o 3 cm nižšie, že to vlastne je k tomu, ale také sú tu, že s palcom na nohe by sa dalo nastavovať. A pritom tlačidlo hlasitosti nemáš jedno, že hore a dolu, lebo tak by si ty urobil, nie? Áno. Hore a dolu. Nie, tu mohlo ešte jedno je dolu, a jedno je hore. Tak lebo také sú objednané, všetky sú rovnaké, len každému je priradená iná funkcia, že prosto len smerom dolu tlačí. Zapneš si potom, povedzme, klimatizáciu, na tu už normálne z lupou, lebo však ja zle vidím, hej, ale no, mali. A teraz si vezmi tento kon. No. Obrazovka, táto má tuším 10 a štvrť palc, taká tá klasika, no. Hej. A teraz, toto tu je prostredie, ešte raz, hej, že keď poďme domov, tak to sme doma. Áno. Toto je fajn, dlaždice, výborné, hej, vieš to posunúť niekde, áno, wow. Ikony, môže mobil. Byť. No, ale ideš do klímy a to je, ja ne, to sa im nechcelo, že toto tu je ešte taká verzia, že len od kódera, ešte to nešlo ku grafikom, lebo obrazovka, že 90% je využitá a ty, aby si sa triafal do týchto, že kde chceš, aby to fúkalo, či to má byť, no prosto toto je veľmi nezvládnuté, dá sa na to zvyknúť, ale to je aká škoda. Takýchto drobností majstrov, v ktorých sa líšia tie autá, hej, teda teraz poviem čínske MG, od akéhosi štandardu, na ktorý sme zvyknutí. Zaujímavý prístrojový štít, napríklad vyše 12 palcový. Musím teraz povypínať všetky systémy, aby sa mi autičko stratilo. Čiže vypnem aj adaptívny tempomat, vypnem aj sledovanie pruhov. No a pozri sa, čo sa objavilo. Toto inak palec hore, obidva palce hore, lebo informácií k TPMS systému, to je ten najsofistikovanejší systém, v tomto aute by som ho ani nečakal. Ja ho mám najradšej. Čo som chcel povedať? Že tlak v pneumatikách je determinovaný aj teplotou v tých pneumatikách, čo je samozrejme jedna veličina z druhou ohromne súvisiaca a ty ešte keď to raz prehodíš, tak ja som tam našiel, že aj akú má akumulátor, že nabíjací. Ale tu to máš. A to je tak veľká hodnota, že takto by malo ukazovať auto spotrebu podľa mňa, a nie, že či máš na akumulátore teraz 14 alebo 15 V, počúvaj. No, spotrebu teraz ukazovať nebudem, lebo nebolo by to férové, my sme s autom teraz točili, jazdili hore dolu. Ale povedať ju môžem. Ale povedať môžem. Pre zaujímavosť VLTP uvádza 7,6 pre tento motor, teda 1,5 a 7 stupňovú dvojspojkovú prevodovku. A my sme urobili 7,5 a pre manuál by to bolo 7,4.
nie je to ani veľa, ani málo horšie, že keď som sa už tak nesnažil a nesledoval, tak auto útočilo aj na 9 litrov. Čiže je to také rozpätie SUV-čkové, ale nie rozpätie pre 1,5 litrový benzínový motor, budem úprimný. Čiže spotrebu, pri tom, čo som na úvod hovoril, aké sú tu sofistikované tie rôzne systémy podpory motora pre jeho ekonomickú jazdu, tak sú trošku vyššie, ako by som čakal. Nemusia byť možno nevyhnutne len pre tú ekonomickú a ekologickú jazdu. Ja som to pochopil aj tak, že tomu motoru tým, že má takéto systémy, prosto nie je hanba urobiť veľa kilometrov. A v konečnom dôsledku do istej miery to deklaruje aj samotný výrobca, lebo oni ponúkajú predsa 7 rokov a 150 tisíc kilometrov za ruku. Absolutne. Čo stále, že zďaleka nie je bežná vec. Bežná vec. Ešte som si všimol správanie prevodovky, ktorá sa správa tak, ako sme to pred 6-7 rokmi hodnotili. Tieto dvojspojkové prevodovky má suché spojky. Nechcem povedať, že je to cítiť, ale ako by to bolo cítiť, že nemá taký kultúrny chod. Hej? Čiže aj takéto maličké rozbiehanie, také tie maličké posuny, sem tam si ona tak šklbne, no teraz nie, samozrejme, lebo toto je syndrom bieleho plášťa, pán doktor, už ma nič nebolí. Idem domov. A zároveň mne je ľúto, že keď by som si chcel napríklad zaradiť, ani nie kvôli športovej jazde, lebo toto auto so športovosťou nemá vôbec nič, je skutočne dosť také ťažkopádne. Čarbavé asi. Čarbavé, no? Tak. Ale teraz ideme dolu kopcom a veľmi rád by som chcel brzdiť motorom. Hej? No áno, lebo auto naberá tempo, nie je úplne ťažké, ale teda ľahké takisto nie, veď je to 1610 kg má toto konkrétne auto a do 2 tón 2023 kg presne ho vieš doložiť. Tak riešil som to pri takýchto klesaniach, som to riešil, že som si dával aspoň športovú prevodovku, ale nechám tebe ukázať, že nakoľko tá športová prevodovka má zmysel, nakoľko sa ten charakter radenia mení. Čo sa týka toho radenia, pre mňa to bol jeden z najsilnejších pocitov komotnej jazdy. Vravím, niekto sa môže tomu tešiť, niekomu to môže vyhovať, alebo naopak nie, že tešiť, ale nebude mu to chýbať. Ešte raz sme dolu kopcom, brzdím motorom, trošku si pridám, nech mi klesnú otáčky, nech si auto odradí na vyšší stupeň, nech nie je také naježené. A teraz ti ukážem fakt, že kickdown, že idem predbiehať. A to sme dolu kopcom. Tak ale počkaj, dolu kopcom to trošku aj veľmi ľahká situácia. No dobre, však ukáž. Tak ukáž. Čiže... A teraz? Chápeš? Čiže ty vieš napočítať na prstoch. Do tri. Vieš, na reakciu. A keď tam dáme teda S-ko, skúsme, dávam ti prevodovku do režimu sport. Takže ideme, hej? A ideme. No. Do tri, naozaj, no, to sú dve sekundy. OK. Ja sedím na aute, nie v aute. Toto je pre mňa... Ja som nepamätám, však tento stredový tunel nie je ani úplne útlý, ani nízky. A ja som takmer na jeho úrovni, hrozne rád by som sedel nižšie. Neurobím s tým vôbec nič, ale pre mňa tým pádom to nie je len to, aj prístrojovka. Ja ju mám pod úrovňou prs. Až prosto celý som taký nie celkom spokojný na tomto mieste, ale... Keby som bol majiteľom tohto auta, ja na tomto mieste často nesedím, pravdu ti poviem. Hej, tak... A toto by možno moje žene vôbec nevadilo. Takže, a dcera by sa tešila, lebo keby ju tu posadím do nejakej detskej sedačky, tak ona bude rada, lebo ona uvidí veľmi dobre vonku. A inak aj ty často hovoríš, že si rád, keď si vidíš prednú kapotu, tak tu si vidíš aj zahnutie na masku. Však samozrejme, prúženie a podvozok celkom jednoduché riešenie a žiadne adaptívne. Multilink na zadnej náprave, čiže najjednoduchšie to nie je. Ešte by vedelo byť jednoduchšie, ale multilink tu na zadnej náprave je. A to ešte nad tým multilinkom je celkom zaujímavý batožinový priestor, keďže tu nemáme ani len náznak pohonu všetkých štyroch kolies, žiadnu zbytočnú baterku, žiadne veci, ktoré by ti uberali z batožinového priestoru. No tak na to som veľmi zvedavý, lebo už multilink samotný zvykne byť kvalifikácia na to, že sa ti z toho batožinového priestoru uberá, no ale keď teda tvrdí, že je ho tam dosť, tak na ten som zvedavý. Trošku ako Mercedes, naozaj máš pravdu, tie svetlá, že? Ale toto je veľká vec, lebo takéto výfuky dávajú v Európe na 8 valce. Tak. A normálne pekne tvarovaný zadný difúzor. Proste skoro mám chuť povedať, že v niečom sa mi ten zadok páči ešte viac ako predok.
Ale dobre, dizajn už neriešme, poďme riešiť batožinový priestor, to bude ľudí zaujímať. Určite áno, a otvoríš ho, ja som si to už zmeral pred chvíľkou, kým kamera nebežala, že na 6 sekúnd je to, čiže to je veľmi slušné, to je v poriadku. Čo ma zaráža, je toto najvyššia poloha. Hej, tu sa to dá nastavovať. Toto je najvyššia vraj. A nie, že nastavovať, tu máš na to normálne plynulé nastavenie v rozsahu 40 až 100%, čo som odpadol normálne, lebo ty vieš normálne po percentách si pridávať zmenu uhla otvorenia dverí, ale smola je, že nad 100% sa nedostaneš, lebo toto je maximum. Takže pre takých 175 cm je to natesno. A taký ako náš kameraman, tak ty už majú tento zámok na čele napríklad. Aký objem sa tu nachádza, prosím ťa? No, v základe je 463 litrov. Ale to nie je teraz. Ja si myslím, že to vidíme teraz. To nemôže teraz byť 463 teraz. Litrov, je to presne tak, ako to teraz vidíme. Ale že toto je 463 litrov, pretože keď oželieš rezervu a získaš výbavu pre zväčšenie kufra, čo znamená, že ti vyhodia rezervu, ale dajú ti taký držiak na príslušenstvo, tak máš takúto jamu. A to sa volá, že 580 litrov. Tak to dáva, akože tomuto by som na tých 460 nie úplne veril, i keď pravdepodobne sme to trošku zbabrali tým, že toto auto má asi v šiestich polohách nastaviteľné sklopenie áno zadných sedadiel. Čiže takže trošku ich zdvihneme. Keď ich dáme dopredu. Áno, trošku takto, tak, ale tak už sme inde. Ale som nie, ale toto tu je jama levovač. Jama a kývadlo normálne. A ešte, že táto vec sa dá poľahky vybrať, hriech by bol túto plochu nevyužívať. Tvrdíš mi, že máme najvyššiu výbavu a ja teraz pozerám po tomto batožinovom priestore a veď tu nie sú veci, ktoré majú bežné auta aj v základnej výbave. Tu nemáš kde zavesiť tašku, tu nemáš kde chytiť prípadný sieťkový program. Nečakám, že sieťky budú súčasťou, ale ani nich nie je o čo zachytiť. Prosto toto je len priestor na úlohu. Jediná vec, je tam lampa a tu na takáto hej nádobka. Pri takejto konštrukcii nevieš pracovať ani s dvoma úrovňami dna, čiže vlastne si odkázaný na to, že dávať si nákup sem a potom ho takto pritlačiť. Zase na druhej strane mne sa páči, že je pekne vykoberčekovaný. To je veľká vec, no. A sklápanie z kufra tiež nie je možné. Hej. Ale zase vieš si takto pekne krásne posklápať sedadla. Sice len v pomere 1:2. Priateľu, ale to je ako, toto nie je márne. Počkaj, urobím aj ja. Nehovorme o rovine, to by sme klamali tých ľudí, ale často sa stane, že tu je jama veľká, padajú ti tu veci, toto je to celé prekobercované a nezdvíha sa to tak zásadne dohora. Proste toto je veľmi príjemné prekvapenie. No predtým, ako zmeriame hlučnosť, na ktorú som veľmi zvedavý, len veľmi rýchlo poviem, že budeme sa pozerať aj na otáčky, ktoré sú tu len digitálne. Veľmi zvláštnym fontom. Je to ešte horší font ako na našich evidenčných číslach. To skôr vyzerá ako otáznik. Dobre, daj tam 130. Dávam tam 130. Budeme sa venovať aj tým asistenčným systémom. Trošku zvláštny spôsob. Pod volantom nevadí. Jedným sa zapína lane assist, druhým sa zapína adaptívny tempomat a set 130, takže vidím, že tam je 2,6, tak tomu verím, že 2,6, to znamená asi 2600. Dáva to zmysel. Normálne som prekvapený, Milo, 64,5 je najnižšia hodnota. Áno, a ešte ti dokonca poviem, že som si zase robil ten test s Waze-om. Ja viem, že to nie je najpresnejší test, ale porovnávam rýchlomery. Áno, okej. 1 km rozdiel vie byť. 1 až čože? Presne, takto som mal Waze vedľa toho. A to, čo ukazuje Waze, ja viem, že on prepočítava, že to chvíľu trvá. Samozrejme, treba ísť ustálenou rýchlosťou. Čiže keď som priemeroval tú pohyblivú hodnotu, 1 km bol rozdiel. To, čo to hovorí občas, že 2 až 3, dokonca mali sme nedávno auto, že 5, 6, čo ťa už fakt môže pomýliť, 7 km. Už sa auto tvári, že ide 130, no, ide 123. Ten Ssangyong mal rozdiel, že hej, naozaj 7, no, 8, tam bolo veľmi veľa. Tu ideme naozaj 130. Čo sa mi veľmi, veľmi páči, lebo práve pri tomto meraní, no. Ale samozrejme, keď potom začneš tú rýchlosť zvyšovať, veľmi úprimne poviem, zvyšuje sa aj hluk, zvyšuje sa aj 1,5, pochopiteľne, ale myslím tak akože, no nie, ale tak akože, tak už vážnejšie to proste cítiš tie nápory. Okay, čak, hej, tak tam povedz slovo zásadne, čiže sa zásadne zvyšuje. Zásadne sa zvyší hluk, ale nie je to nepríjemné, ani zvukovo, ani charakterovo to nie je nepríjemné, čiže nepovedal by som, že MG je vyslovene
zle odhlučnené auto. Vôbec nie, práve že pri tej diaľničnej rýchlosti úplne v poriadku a no potvrdilo tak... to emeranie. Ja som jednu vec si takto všimol, keď som sa s tým autom pár dní vozil. Hoci kedy si do tohto joysticku, chvála Bohu zaň, že je tu, drgneš doň a fakt úplne jednoducho vyradíš do neutrálu. Ale ani nevieš. Hej, mne sa to už potom nestalo. Nestalo sa ti? Mne niekoľkokrát. Ja tu furt prosto, hej, že nie, telefón, ja drobáky, sa niečo. Vedeniu motorového vozidla. Tak... No, a takto sa to vie nakláňať a takto to vie byť ťažké na volante, ťažké na brzdách pocitovo, ťažké na plyne. Čiže ja som si to presne takto charakterizoval. Toto auto naozaj pôsobí ťažkopádne. Niekomu to nemusí vadiť, ale prosto my sme zvyknutí na to, že auta lepšie reagujú na plyn, lepšie reagujú na volant. Toto je naozaj také ťažkopádne auto, ktoré sa fakt nakláňa a ponára. A rovnako trošku ostrejšie brzdy by som možno prijal. Ale čo ja viem, či niekomu to vyslovene takéto komotné jazdenie nemôže vyhovať. V tomto druhu auta s týmito parametrami a vlastne cieľovou skupinou je to asi celkom v poriadku. Isté, že si môžeš v takomto, v tejto veľkosti aut kúpiť aj veľmi športovo zamerané, hej, tie SUVčka. Áno, crossovery, ale to nie je táto cenová kategória. Hej, tam sa za 30 000 robí iba rezervácia a potom sa uvidí. Sú tu Micheliny gumy, ktoré prispievajú k tomu, že auto pocitovo na ceste drží. Čiže nemôžem povedať, že by som ho nejako naháňal. Ale zaujímavé je, že čím viac zatočíš volant, ono to tak je na autách, tým je ten volant ťažší. Ale tu je to, že výrazné. Normálne, tu máš lahučky, takýto volant v strede. Uh-huh. A keď idem viacej, tak úplne, že čože? Takže aj... Vravím, aj to tak trošku prispieva. Ale na tom výrobcovia predsa niekoľko dlho pracovali, vyrábali tie... posilňovače, alebo teda vôbec systémy riadenia s variabilným účinkom nielen prevodov, ale aj podpory od posilňovača. Tak tu je to veľmi výrazné. Tu je to veľmi výrazné. Ak to teda chceli, aby to takto bolo vlastne, lebo to sa možno stalo aj náhodou. Tak nechcem byť prostý, ale niekedy tie veci dopadnú náhodne. No. Vpredu som si všimol na svetlách SAIC Lightning Technology. Znamená to niečo, že... Lebo v noci som s tým nemal príležitosť. Svetielka. Svetlá sú tu buď ešte halogénové pre tie dve nižšie úrovne, lebo mnohé veci, ako sú 17-kové kolesa, sú pre dve nižšie úrovne, to znamená pre jednu prevodovku automatickú a manuálnu, a pre tie vyššie sú ledkové svetlá, ktoré ale vedia sa prepínať. Skúšal som to. Svetlo je štandardné, nie je veľmi silné, je zodpovedajúce tomu, nemá nejaké veľké flaky, ale je to úplne že štandardné svetlo, ktorému nie je čo vytknúť v tejto triede, a ja sa celkom teším, že sa aspoň tie svetlá prepínajú, robia to celkom pohotovo. No a keď sme už teraz chvíľočku boli v tme, tak sa ešte pozrime aj na ambientné osvetlenie. A tu budeš prekvapený, že tak ako si iní píšu, že majú veľa, veľa farieb, hej, s plynulým prechodom, dúhový prechod, tak tu máš takéto isté ambientné osvetlenie. Dúhový prechod alebo pochod, lebo tu teda je veľmi veľký rozdiel. Tak prosím ťa, zvažuj. Čiže prechod je tu dúhový. Dúhové také pekné prechody sú to také peknočké. Spomínal som, že 272 cm rázvoru. To je dobrý predpoklad pre rodinné auto, takže poďme sa pozrieť, ako to vyzerá vzadu. Ja dúfam teda, že to auto bude mať priestor vnútri nadštandardne dobrý, lebo mne tvarovo to bacuratosťou nepôsobí tak veľko, ale keď si mi povedal tie rozmery, tak si vravím, toto naozaj vzadu musí ponúknuť. Veď sa na to poďme pozrieť. MG HS je SUV nielen vonkajšou siluetou, ale aj takými detailami, na ktoré Číňania nezabudli, a to je napríklad zakrytie prahov dverí. Hej, vidieť, že celkom pekne slušne je tu zahnuté až pod tie podbehy. Trošku mi vadí, že sa nedajú tie dvere viacej otvoriť, lebo ak toto má byť rodinné auto a tu má sedieť dieťa, tak by sa tie dvere mohli trošku viac dať otvoriť. No a ako sa dieťa cíti, nech nám povie. Ja ležio sedím, ja som v takom... pololiahu, povedal by som, ale to je preto, lebo som sa tu s tým hrajkal a až asi na šiestich rôznych zarážkach tu funguje to nastavenie sklopenia, takže predĺžený sedák je čiastočne pre tie vonkajšie sedadlá. Toto je posed, že normálne neverím, že som v SUVčku. Je taký veľmi cestovno komfortný, ale ja takto nesedávam rád, lebo z toho zvykne
dlhodobo bolieť chrbát. Takže keď sa trošku spriamím, stále nechápem, koľko mám pred sebou miesta, lebo sme na 2,7 metrovom. 272, rázvor, úplne v poriadku. Paráda. Trošku by som prijal, keby bola nižšie podlaha. Chvála Bohu, toto nemá elektrické veci vnútri v podlahe a preto nechápem, prečo mňa krátkeho tak skoro opúšťa pri takom tom úplne bifľošskom sedení. Mm-hmm. Vieš, tá sedacia časť, ale zas môžem nohy vystrieť, mám ich kam dať, sedadlo je v najnižšej polohe a je na 185 cm chlapa. Takže toto tu je veľmi štedré, keďže nebudem môcť byť pohonoboch náprav, tak ani o nejakom stredovom tuneli veľkom sa nedá baviť, toto je len pre torznú tuhosť. Príjemné je, ale v tejto kategórii to je totálna nutnosť, bola by to hamba, keby nebol prívod toho čerstvého vzduchu. Ale on je aj pod nôh, pozor, aby som ťa upozornil. Čiže, aj tu, čiže normálne všetko komfort vzduchový a to, ešte vyšší tvoj komfort cestovný touto skutočne veľmi aj pekne tvarovanou až luxusne poňatou stredovou opierkou. No, mrzuté je, že dlhé predmety, hej, že to sa v podstate nenosí, čiže buď dve, alebo jedno sedadlo je sklopené, ale za mňa... Dobre, je cítiť, že toto je taká... Koženka. Koženka, po hej. Po slovensky povedané. Povedzme, áno, dobre. Áno. Aj vo dverách je, ale zase príjemné je, že madlo vo dverách je také, že naozaj sa dá uchopiť a riadne s tým buchnúť, alebo teda prosto normálne zdravo to chlapsky chytiť, keď treba. Toto sú také príjemné drobnosti. Priestor nad hlavou, ja nemám dôvod komentovať, pretože ja neviem, ja si hádam ešte okuliare nad sebou, tak to postavím, hej. Akože toto je... Sme v najvyššej verzii výbavovej, dobre. Čiže máme už aj strešné okno a dokonca také, ktoré sa dá pekne krásne aj celkom veľkoryso otvoriť a roletka ide až do kufra. Takže naozaj presklená toto strecha. Toto je bazén, doslova bazén. Hej, presklená strecha. Na rodinné využitie sú tu síce isofixy trošku ťažšie prístupné cez tú koženku. Dával by som iba raz za 2 roky tú detskú sedačku radšej. No, ale mrzuté je, že na prednom sedadle nie sú isofixy. To už je tiež taký štandard, že majú rady mamičky to dieťa vpredu, tak tu sa to nedá. Ale za to sedadlá sú teda fakt, že mohutné. Keď sedačky majú mamičky vpredu, mať radi aj vzadu, by ich mali radšej, keby toto mohlo byť schované, lebo tieto skoby, toto tu je len naozaj že naznačenie. Čiže kdekoľvek, keď si s väčším zadkom niekto sadne, tak toto ho bude omínať. To prosto bude. To je veľmi nešťastne vyriešené. Ale ja keď sa pozerám na tie sedadla pred sebou, ako si naznačil, že mohutné, veď tie sú jak z nejakého GTI, ja tomu normálne nerozumiem. Ty sedíš, ja vidím na chrbte, keď máš nejaké logo alebo nápis, tak ja to vidím ešte cez iné auto tu na toto. Je až nehodiace sa do tohto auta, ako toto športovo vyzerá. Ale ten cestovný komfort tu je viac než, ako veľmi príjemne prekvapivý. Toto je jedno z tých aut, ktoré vnútri vyzerajú byť väčšie, ako sú zvonku. Veľmi milo ma prekvapilo toto. Prosím ťa, velikánske dvere sú tu, aj keď nemajú najväčší uhol otvorenia, ale to veľké okno vlezie dovnútra úplne celé. Dokonalé. To je neuveriteľné. To sa naozaj musí hľadať, takéto veci. Adaptívne pruženie, nič. Snaď ešte, to sa mi zdá, že som v tvojich poznámkach videl, že XDS. Áno, áno, áno. A to je ten systém, ako má VW Group? To je presne to isté? Je to systém pribrzďovania kolesa pomocou... No ale tá skrátka mi je veľmi povedomá. Tebe nie? Poďme to skúsiť pozrieť, či to niečo robí. Idem na hlavnú trošičku, vychádzam takto že z T-čkovej križovatky, ale dáva mi to priestor aj normálne si takto skúsiť to zrýchlenie, lebo je to pod 10 sekúnd nejako však. Áno, áno. 9. O, ale neochotná je tá... Ja si myslím, že to auto by s tým ikonom a krútiacím momentom aj vedelo ísť lepšie, ale stovka je tam teraz. No, v papieroch je tuším 9.4. Áno, 9.4 pre automat. A 9.7 pre manuál. Veľmi podobné hodnoty. Pod 10 znamená, že sme v nejakej relatívne rozumnej súčasnej dynamike, že to nie je úplne trápenie, ale... No len keby si s tým takto jazdil, tak ti garantujem, že tých 7,5, čo som ti hovoril, nebude reálnych. Naozaj, keď trošku to auto začneš preháňať, tak 7,5 nebude reálnych. Chápem. Tak ono je toto hlavne tak na rozjazdy skrižovatiek a tam človeka ani z 0 na 100 vlastne nezaujíma hodnota. Zaujíma ťa, ako sa to auto je ochotné z miesta pohnúť. A sám si mi ukázal na
kruháči pred chvíľkou, ako už ostatní vchádzali, lebo si mysleli, že ty nejdeš. Že to... No, keby to bolo ale 7,5 na 100, nech sa toho držíme, lebo ten náš trimix je posvetná vec. Tu je 55 litrová nádrž, mám dojem. Áno. Ja si myslím, že necelých 700 vieš urobiť, ale ešte raz, tých 7,5 je veľmi vyrovnaná, príjemná jazda. Čiže dobre, ak berieme túto hodnotu, 700, dokonca matematicky vypočítané 733, tak ak by si 33 nechal na adrenalínovú jazdu na pumpu, tak 700 km by si mal urobiť. Okay. Zvláštnu vec, ale cítim z toho riadenia. Keď som bol ako spolujazdec, tak si mi spomenul, že uprostred je to také akože voľnejšie a potom, keď už točíš volant viac do ostra, tak to tuhnúť začína. Oťažuje to vyslovene. A ja ti vravím, že však veď OK, veď to sa takto akože robí, ano. To tak má byť, ale nie, to takto byť nemá. To takto byť nemá, lebo to riadenie, hlavne keď ideš po horšej ceste, normálne vraciam auto, teraz tá cesta nie je, ale keď som si ju skúsil, celý čas som centroval auto a držal som ho, aby išlo medzi čiarami, pretože ho tá nerovnosť, alebo tie nerovnosti rozhadzujú trošku. A to riadenie, že nemá absolútne ani spätnú väzbu, ale ani taký ten cit. Prosto len sa s tým dá šoférovať. Tým sa dostávame k jednej veľkej téme, ktorá sa čínskych aut nejaký čas bude týkať. Na to si dám dolu tie okuliare polarizačné pre istotu, lebo to chcem povedať aj ľuďom do kamery, tak to z očí do očí, keď sa me budú pozerať. Jedna vec je, čo deklarujú automobilky, že to auto naozaj má. A pravdu povediac, všetky, alebo mnohé čínske autá majú veľmi košatú a bohatú už základnú výbavu, alebo potom, keď ideš do vyšších úrovní výbav, tak prosto je tam veľmi veľa aj tu toho. Je to tak, hej? Aj tu je to tak. Len jedna vec je mať to a druhá vec je, ako tie veci fungujú, lomeno nefungujú. A to je vec, ktorú treba ladiť, dlho vyvíjať, skúšať, možno počúvať potom aj klientov. Iba, že by tie Číňania mali absolútne iné kritéria na tie veci, ako ich máme my a teraz narazíme na tzv. Tie kultúrne rozdiely. Hej? Nie len, že chrom veľa znamená, že bohatý som, ale že oni aj chcú takéto mať riadenie, že oni aj chcú takto vyššie sedieť, lebo sú nižší. A oni aj možno chcú udúpaný, ubúchaný podvozok, lebo 18-ky dnes nie je nič extra. 18-ky majú tie dve vyššie výbavy a nie je to tvrdý, nie je to vyslovene, že tvrdý podvozok, akože dokáže práve že zvládať. Mám z neho pocit, že tiež ho nevyrušia, myslím teraz ako morálne tie jamy, hej. Ale vieš o nich, no. Ako si povedal, ja s tým musím úplne súhlasiť, že pre ľudí, ktorých šoférovanie vyslovene baví, alebo je to pre nich zážitok, že ani nie ten cieľ, ale tá cesta je ten cieľ, že voziť sa, jazdiť, tak to auto do tejto kategórie nepatrí ani omylom. Ale ja tomu úplne rozumiem, zase lebo má iné kvality, ktoré prinesú rodine, bežnému používaniu. Hej, je to v podstate relatívne jednoduché auto na ovládanie, nebude ťa vyrušovať až toľkými množstvami tých všetkých funkcií, ktoré tu existujú, lebo aj napríklad to sa mi páči, že tie asistenty vypneš relatívne pekne ľahučko na ľavých páčkach, na strane, jednu aj druhú, a keď chceš, tak máš, a keď nechceš, tak tie asistenty nemáš. Takže za mňa v podstate v tomto smere celkom fajn, ale teraz beriem toto, sme v obci Píla a ja musím doslova na tom volante zabrať, tak chlapskejšie. Nie, že by sa to nedalo zvládnuť, ale to jasne, je absolútne kontraste s tým, ako si upro... A vieš, prevodovka je jediná vec, ktorú si do nejakého športového režimu ja môžem hodiť, lebo tu nepremeníš vôbec nič. Tu nemáš čo. Takže ešte dajme taký výjazd smerom do kopca, taký povedzme, že športovejší. Cítiš to, jak to oťažie, no, cítim hlavne, jak to nechce až teraz, dobre. Aj ten zvukový sprievod je taký absolútne adekvátny, relatívne menšiemu preplňanému motoru. V týchto tempách, alebo povedzme, na tých nižších prevodových stupňoch to ešte, keď to má zaradený kvalt, tak to povedzme ide, ale keď to potrebuje preraďovať ako teraz, tak ani ten športový režim tú situáciu bohužiaľ nezachraňuje, no tak to je... Vieš, no nebude to úplne auto na nejaké predbiehacie manévre, na nejaké prosto veľmi dynamickú jazdu, skôr taká pohodová jazda, ktorá ti... Že si zaspievajú na palube napríklad. Zaspívejme si, pane učiteli. No, zaspievam ti ja, že koľko teda by ti zaspievali. Ja som si to normálne spoznámkoval, lebo spomínali sme tie 4 základné úrovne od Emotion, ktorá je celkom slušne vybavená. A my máme túto exkluzívku,
Čiže spomínali sme 7 stupňov prevodovku, asistent prejazdu v dopravnej kolóne, sme spomínali ledkové svetlomety, lebo dve vyššie majú, 360 kamera, OK, s výstupom na akvarel, oleomalba, elektrické piate dvere, panoramatické strešné okno, celkom pekné, kožené, čalúne, nie tomu hovoria, automatická dvojzónovka. No, čiže, ak by sme začali na tom úplnom základe Emotion, vrátim sa, tak tam je cena 27 000 za okrúhlenie, keby si mal metalízovú farbu, je aj metalíza. Hej. A už v tom základe máš napríklad navigáciu, tempomat, tmavé zadné okna, digitálny prístrojovišti. Čiže už ho, ako si presne povedal, už ten základ je, tie nižšie verzie sú na 17-kách, vyššie na 18-kách. Takže naša exkluzívka je 31 800. Aktuálne v júnovom cenníku je 3000-ová zľava, čiže tá najlacnejšia verzia sa tým dostáva na 25 300. Mm-hmm. A tá najdrahšia verzia, táto fulka, 28 800. Čiže nie je to úplne dých vyrážajúca nízka cena, ako by sme možno si tak ako želali, že keď čínske auto, no tak nech stojí 25 000. Nedá sa to. Pri tomto náklade veci, ktoré sú tu, sa to prosto nedá. A samozrejme aj tom zaťažený clami, hej, a dovozom z diaľky a tak, lebo toto je auto, ktoré sa teda nevyrába v Európe, ale naozaj sem cestuje z Číny. Mne osobne na tomto aute, čo najviac chýba, ty si to už pomenoval, je tá radosť z jazdy takzvaná. Všetko ostatné beriem užitkovú hodnotu, veľkosť. To je bez teraz nejakého posmeškovania alebo niečo, ale my dvaja nie sme cieľovkou skupinou pre toto auto. Určite. Prosto my nie sme cieľovka. Ale tá cieľovka sa nám prihovárala celý týždeň. Každú chvíľu niekto prišiel. Fakt, ani sa nečudujem.